Čaute, tu je BikerX07 a toto je ďalšie video. Je to so mnou LeoX07, LeoX07, teraz ho neviem, tam je, tam. A dneska tu máme Jelly Beans Harry Potter. Harry Potter. Poser sa. Sadu pri chute. Také. Ak vyzerá. Mám ich nejakého obchodu, amerického. Takže sú také rôzne, sú tu aj dobré, aj zlé chute. Ale viem sa snažiť tie dobré. Takže o tom to poviem. Sú ich tam, nie sú ich veľa. Bo jeden prešiel tam niektoré, keď som to otvoril, tak som zatiaľ to asi 10. Dobre. Takže mám aj vodu pripravenú. No. A tu je Leo. Takže no, sadni. No takže idem. Prvé. Také modré, neviem čo to je. Nebudem sa pozerať. No ideme. Mydlo. Ale to hodky, ale je to dobrý. To je v škole, ale áno, treba. To ešte jedno. Vidíte? Také modré. Ďalšie. Toto vie, čo bude hnusné. Bojím sa. Na to také oranžové. To je asi zvratka, veď také. To je? To je pomaranče už také. Také úplne chutiak. Fuj, hnusné. To bolo. Vôbec. To je vrcanica. Takže ďalšie tu máme. Dneska ani tajnúke môžem hrať. No. Nebudem ich všetky hrať, dobre? Lebo viem, čo to niektoré sú. Takže berem si. Toto. Žlté. Citrón. Šťastie. Milo Leo. On to tiež dal. A on to jedol. Neviem, trávu. Ďalšie tu mám. Toto. Tam je to aj nie. To je jablko. Má tu. Jak. Fuj. Jak tráva to nechutí vôbec. Fuj. Sa niektoré aj bojím. To je skazené vajce. To je určite skazené vajce. Fuj, bojím sa. Toto je gryzka, sa mi zdá, to už som jedol. Iba sa mi zle. I kaky. Počkaj, toto je nie. Špína, alebo niečo také. Jem to. Idem na to čierne. Také. Taký tak štípať. Štípe to. Nechcete? Dobre, vám dám. Fuj. Už nechcem. Toto tu, už viem, že to je sopeľ. Toto aj budem ochutnávať. Nikdy. To som to už jedol. Chudí tak čudne.
Tak, akože som zesliedol. Toto tu chutnám. Čakať. Fuj. Chutnáme to. Tu je to... Nevaj. To je to isté, také... Ja to kusnem. Fuj. Opäť neviem vyhodiť. Som všetky mal. Okrem toho tu. Ja to nechcem. Je tu vajce. Dobre, dám to rýchlo. Fuj, dobre, kusím to. 3, 4. To už má. Ako vyzerá to vajce? Ja mám vôbec to. Toto je sakra rýchlo. Inak citrón. To vyberá, že najhnusnejšie, tak dobre. Fuj. A fakt, bol to nejaké popcorn. Nie, fakt. Fuj. Teď by som ochutnal. Okrem toho sopu, to som už ochutnával. A pustím do toho, dobre. Jedol som to všetko, to tu ostáva, to si dám nemu. Ale to radšej nedávajte. Alebo dáme, ja som veľmi zrel. Tak tomu radšej nedáme. Ale z jedného som sa neprval. Niektoré tu chuťa aj neboli, neviem, nechápem prečo. Lebo niektorých tam nedajú proste. Ja som niektoré zjedol už. Modré, dobre. A mne sa leba niektoré dobre. Takže, to je asi všetko. Poď. Takže sa s vami učíme. Takže, Bajkerix 07 a Leoik 07. Bajker!